Sledujete tému s Martinou Komiso a hneď na úvod sa opýtam, ste spokojní, ste šťastní? Ako dosiahnuť tento stav, tak o tom sa budeme práve dnes rozprávať s psychológom, ktorý si hovorí aj hepitarián a je to Aleš Bednažík. Ahoj. Ahoj Martina, ahoj. Ty sa venuješ psychológii šťastia, ale na úvod by som chcela vedieť, že čo je ten hepitarián, pretože to je taký ten novotvár, tvoj, mm -hmm. to si ty vymyslel. A v podstate môžem byť aj ja hepitarian, ktokolvek môže byť hepitarian. Ktokoľvek môže byť hepitarian, ono v podstate to slovo má vystihovať také niečo ako vegetarián. Že veget, vegetariáni mm -hmm. sú ľudia, ktorí vedome a zámerne niečo jedia a niečo nejedia. A robia to kvôli svojmu zdraviu alebo kvôli nejakým hodnotám, že aby netrpeli zvierata napríklad. A to isté platí pre hepitariánstvo, že hepitariánom je každý človek, ktorý vedome a zámerne sa snaží rozumieť, čo sú tie veci, ktoré zväčšujú jeho šťastie, spokojnosť a zmysluplnosť v živote a podľa toho sa potom riadi a podľa toho žije. A ja mm -hmm. teda hlásam, ja by som to povedal, že hlásam, snažím sa hovoriť ľuďom, čo sú tie veci, o ktorých vieme na základe vedeckých štúdií, ktoré sa preukazujú, že naozaj, keď v tom niečo aktívne robíme v tých rôznych oblastiach, ktorých je asi 30, tak naozaj zvyšujú naše prežívané šťastie v živote. My budeme hovoriť o tom, že ako byť spokojný mm. a šťastný. Dá sa vôbec dosiahnuť taký stav, že budem non-stop spokojný a šťastný, prípadne nie je to možno nebezpečné, že niekto je polku života spokojný a šťastný a potom náhodou príde situácia, na ktorú možno do tej doby nebol zvyknutý? Hej, to sa stane určite každému. Akože tí, tí, čo hlásajú niečo v zmysle, že dám vám recept na to, aby ste boli celý život šťastný a žili život bez akýchkoľvek problémov a stresu, tak klamu trikrát. Uh -huh. Hej, že klamu v tom, že, že, by, že dá sa byť nonstop šťastný, klamu v tom, že sa dá žiť bez stresu a klamu v tom, že budeš mať život bez problémov. Ani jedno z toho v podstate nejde. Teda Existuje jedna verzia a to je, že si po smrti. Uh, ale to potom vlastne klamú v tom, že sa to dá urobiť za života. Keby sme boli, keby si ty alebo ja, keby sme boli non-stop šťastní, tak väčšina ľudí si predstavuje, že sme v takom tom excitovanom stave, toho nadšenia a všetko je úžasné a krásne. Problém je, že toto sa nedá ani psychologicky, ani biologicky ustať, lebo taký stav extázy je veľmi vyčerpávajúci pre telo a že je spojený s tým, že sa musia, musia spúšťať hormóny ako dopamín, oxytocín, endorfíny a to telo nevládze robiť nonstop. Ja zvyknem takýmto ľuďom, ktorí sa na to pýtajú, hovoriť, že, že kebyže som Dalaj Lama, ja si predstavujem teda, ne, že kebyže som Dalaj Lama, ale kebyže tu sedí Dalaj Lama, tak Dalaj Lama takúto otázku by sa dve minúty najprv srdečne smial a povedal by, že ani ja nie som non-stop šťastný, lebo to je nenormálne. Že každý človek, keď žije normálny život, normálny dobrý život, tak má aj starosti, tak aj sen tam niečoho vystresuje, napríklad, že má nepríjemný rozhovor so šéfom, s partnerkou, s dieťaťom, že tomu sa, že situáciám, ktoré vnímame ako náročné, sa nedá vyhnúť. To, čo sa dá urobiť, je vedieť na ne konštruktívne reagovať a z hľadiska, a to je posledná veta, že z toho neustáleho šťastia, že prirodzený dobrý život, alebo prirodzený aj šťastný život, znamená, že máme aj rôzne iné emócie, ako že sme smutní, že sme nahnevaní, že sme sklamaní a to k tomu životu patrí, že, že keby že máme iba tú jednu rovinu, tak my ani nevieme, že existuje niečo iné, ale tým, že máme, že väčšinu času sa cítime normálne, a niekedy sa cítime viac na a niekedy sa cítime úžasne. A vďaka tomu vieme, že ten život je pestrý a tá pestrosť prináša to šťastie. Uh -huh. To som chcela ubezpečiť týmto uh -huh. tých, ktorí možno majú vo svojom okolí ľudí, ktorí minimálne vyzerajú, že sú stále šťastný, so všetkým v pohode a v poriadku. Napríklad, keď sa dáme do takejto pózy, lebo tiež poznám takých ľudí, ktorých som nevidela v zlej nálade, že keď sa do tejto pózy dáme, či nám to možno trošku aj pomáha, aby sme ten pocit šťastia cítili, alebo už potom klameme aj sami seba? Plácia obidve veci, že aj nám to pomáha mm -hmm. a aj to môže spôsobovať problémy. Takže začnem od toho, že nám to pomáha. Pomáhať nám to môže tak, keď vo vnútri sa cítime relatívne dobre a to, ako sa vo vnútri cítime, prejavujeme na vonok. To znamená, že napríklad sa usmievame a, alebo na niekoho mrkneme v rámci toho, jak sa cítime dobre alebo niečo pekného povieme. A ukazuje sa napríklad v, v mozgu vieme, že existuje systém, ktorý skenuje, ako sa tvárime. A keď ten mozog skenuje, ako sa tvárime a ten mozog vidí, že sa usmievame, tak si hovorí, asi sa mám dobre a začne sa tak aj cítiť. A ukazuje sa, si, ukazuje sa že asi 25% toho, ako sa cítime, je ovplyvnené aj tým, ako sa tvárime. Mm -hmm. No to, a tomu sa hovorí, že tvárová spätná väzba. Čiže, dajme tomu, cítim sa zle, začnem sa usmievať a chcem... No, keď sa, je, cí, keď sa cítim zle... Keď sa cítim zle tak môžem sa začať usmievať s tým, že sa chcem cítiť lepšie mhm. a tu je veľké riziko, že to nemusí zafungovať. Môže to pomôcť. Môže to pomôcť, keď vnútorne robím aj iné veci, napríklad, že idem sa prejsť, alebo pozerám sa na stromy, a kvitnú, alebo sa dám do reči s niekým, s kým je dobre a vtedy... Tieto rôzne impulzy môžu pomôcť zmeniť náladu. Ale keď to je len, že len sa tvárim, že si hovorím, som šťastný, som šťastný, som šťastný, <laughs> tak ukazuje sa, a to sú štúdie, ukazuje sa, že ľudia, ktorí sa necítia dobre, sú vystresovaní, majú nízke sebovedomie a teraz sa pozerajú do zrkadla a hovoria si tie mantry, že som šťastný, som úspešný, som veselý, tak im to zhoršuje ten Aha. ich stav. Okay? Pretože to, to, ako sa tvárime, by malo v nejakej miere kopírovať, ako sa cítime. A keď sa necítime dobre, mali by sme robiť iné oveľa účinnejšie veci, ako sa len pretvárovať. Oveľa účinnejšie naozaj, že porozprávať sa s niekým, s kým je dobré, uvariť si kávu a sadnúť si na balkón, hej, byť na slnečku, čítať knihu, ktorá ma baví. Že robiť veci, ktoré ovplyvňujú zmenu tej nálady. Mm -hmm. Len niektorí ľudia, keď sú napríklad, či už v stave úzkosti, depresie, alebo majú zlú náladu, tak to sú tri úrovne samozrejme, tak možno nemajú chuť sa dokopať do toho, že idem robiť niečo, dajme tomu kamarátka mi povie, že nejdem s vami von, necítim sa dobre a možno by jej to pomohlo. No. Len sa nedokope k tomu kroku. Čiže možno vedomé si povedať, že áno, pomôže mi to? No, tu, tu je presne to, čo hlásam v tom heptarianstve, že je dobre o tom vedieť, že že začínať od toho, že mám nejaké znalosti, že čo funguje a čo nefunguje, ne? že na psychiatrii normálne jeden z nástrojov zvyšovania, e, zmenšovania prejavov depresivity tých znakov je ísť von, hýbať sa, športovať, byť v lese. Ne? A, a tá, tá ďalšia vec je, že okrem toho, že sa snažím tomu rozumieť, že čo hovoria skúsenosti, tak vnímať aj na sebe, že čo mi robí dobre. He, že môže byť, že tá kamoška vie, vie, že minulý týždeň takto išla von a cítila sa potom ešte horšie, takže potom sa rozhodla dobre. Uh -huh. Ale mala by si nájsť niečo iné, čo jej pomôže z toho stavu sa dostať, ak ten stav je nekonštruktívny. Lebo čiste teoreticky, ona môže mať zlú náladu, ktorú môže volať, že depka tak by si mala uvedomovať, že čo je ten stav spôsobuje. Že či to je preťaženosť práci, alebo konflikty s partnerom, že tam treba skôr začať od toho, že, že asi je nejaký dôvod, prečo som v takej nálade. A je potom dobre aj robiť niečo s tým, s tou príčinou, nelen meniť náladu. Lebo potom sa deje presne to, čo mnohí ľudia robia, že cítia sa zle, tak potom chodia žúrovať mm. a pijú a berú drogy a dopúšťajú sa bláznivých činností, ktoré im pomáhajú prekryť to, ako sa cítia, ale nevyriešia ten svoj problém. A takí ľudia nebudú šťastní. Ty už si povedal teda, že fyzická aktivita pomáha. Mm -hmm. Čo ešte by sme mohli povedať, také zaručené kroky, ktoré by väčšine mali pomôcť? Aby sme sa cítili dobre. Sú také tri prirodzenosti človeka, ako ja to hovorím, teda to som nevymyslel ja, ale to sa ukazuje v tom poznaní toho, aký je človek. Že my sme sociálne živočíchy, my sme outdoorové živočíchy a sme živé živočíchy. A začnem od toho konca, mm -hmm. že život sa prejavuje tým, že, sme, že všetky živé tvory sú neustále v pohybe. Špeciálne človek, celú evolúciu ľudstva bol nonstop v pohybe. Sme sa sťahovali, išli za jedlom, hľadali potravu a že vlastne len keď sme boli najedení, tak sme si láhli a nič nerobili. A ukazuje sa, že dneska máme obrovskú epidémiu nepohybu, ktorá podľa nelen mňa, ale aj výskumov ovplyvňuje mieru depresivity a úzkostnosti. Pretože keď sa hýbeme, tak sa nelen spúšťajú hormóny ako endorfíny, ktoré vyvolávajú tú euforickú náladu, ale keď športujeme alebo robíme nejakú fyzickú náročnú činnosť ako rúbanie dreva treba, čo robím ja rád, tak tam nelenže začíname mať pocit, že vieme ovládať svoje telo, a sme vo fyzickej kondícii, ktorá ovplyvňuje aj mentálnu kondíciu, že odolnosť, že keď ideme na 20-kilometrovú túru, tak naozaj musíme makať a prekonávať nejaké prekážky, aj vnútorné, aj vonkajšie. A to napríklad ovplyvňuje mieru sebavedomia, že dokážem niečo robiť so svojím telom, že tí, čo sú tanečníci tak naozaj sú majstri v ovládaní tela a aj majstri v ovládaní vnútorných ako psychických procesov, je, že sa musia kontrolovať. Posledná veta, ten aktívny pohyb je spojený aj s ďalšou vecou, ktorá ovplyvňuje mieru šťastia a to je to, že keď sa hýbeme, tak my sa tak ponoríme do toho pohybu a tomu sa hovorí flow a to sa skúmalo skúma asi 30 rokov a ukazuje sa, že ľudia, ktorí od toho, že hrajú na hudobný nástroj, cez to, že malujú, alebo sú na túre, alebo hrajú futbal, tak sa tak ponoria do tej aktivity, že zabudnú na celý svet, prestanú vnímať čas, prestanú si sledovať, čo si o nich myslia ostatní a stanú sa tou aktivitou. A keď sa z toho vynoria, tak sú ešte hodiny a hodiny nesmierne šťastní. Toto všetko s nami dokáže robiť pohyb. Druhá vec, mm -hmm. Môžem ísť takto Mô, zle? Môžem, Druhá vec je to, že, že, že sme outdoorové živočíky, uh -huh. hej, že My naozaj v podstate len posledných niekoľko desať rokov, čo je mrknutie oka z celých dejín vývoja, evolúcie ľudstva, tak my sme len posledných pár sekúnd obrazne vnútri. Už naši ešte naši detkovia a babky ráno stali, išli von o tej podojiť kozy na pole, hej, jedli vonku a až, až keď sa zotmelo, tak sa vrátili domov. A my sme vnútri. A náš, náš taký ten vnútorný ekosystém psychologický je totálne napojený na oblohu, na slnko, na tmu, na mesiac, tomu sa volí cirkadiánny rytmus, ktorý zásadne ovplyvňuje to, ako sme cez deň bdeli a dobre naladení mm -hmm. a potom, ako sme večer unavení a ideme spať. A keď, keby že sme v takomto umelom smetle, jak teraz, celý deň, nejak brojlery alebo kúriatka, aby rýchlo rástli, tak potom je pravda, že veľa toho urobíme, ale budeme sa cítiť zle, lebo nám začne sa narúša napríklad ten cirkadiánny rytmus, že nevieme v noci spať. Mm -hmm. Čiže kedykoľvek je to možné, Mali by sme byť niekde vo vonkajšom prostredí. I dobre ísť von, tá ideálna kombinácia je ísť von a ešte sa aj hýbať, alebo aspoň niekoľkokrát za deň ísť naozaj, že pozerať sa z okna, ísť na balkón, výsť na priedomie, že to naozaj to, to, to slnko spúšťa hormóny a reakcie v tele, ktoré nám dávajú ten pocit, že sme zobudení a cítime sa dobre. A keď je zle počasie? Uh, to, no, to normálnemu človeku nevadí. Yeah. Hej, hej, hej. Že, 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 že keď, keď sa pozrieš, že jak sa pasú vonku kravy, krava je jedno, že či prší, alebo sneží dokonca. Hej? A že takto bolo jedno aj, aj ľuďom, až dovtedy, kým sme sa začali schovávať vo vnútri. No a tretia vec je tá najkľúčovejšia, preto som si ju nechal nakoniec. My sme najsociálnejšie zvieratá zo všetkých zvierat, vôbec v evolúcii všetkých zvierat. A že dokonca celý mozog a naše telo je nastavený na kontakt s inými ľuďmi. Že tak ako je pre, pre rybu voda, pre ľudí nie sú stromy, ale iní ľudia, ten, ten ekosystém. A že ten celý náš mozog, ja aj teraz na ťa takto pozerám a skenujem ťa, že môj mozog moje zmysly neustále skenujú to, ako sa tváriš, ako na mňa reaguješ a neustále mi hovoria, že sleduje ma, baví ju to, alebo som otravný, som nezaujímavý. He, že toto sa deje nonstop, pretože sme sociálne živočíchy a teraz z toho vyplýva, so šťastím to súvisí tak, že sa ukazuje, že pre nás tí ostatní ľudia sú tak podstatní, že bez nich sa cítime osamelí a stúpa miera depresivity a úzkostnosti. Čo sa deje dneska? Že stále viac ľudí hovoria, že sú osamelí a reálne majú tie výskumy ukazujú, že za posledných 20 rokov až o 40 klesol počet ľudí, s ktorými sa kamarátime. Uh -huh. Hej, že pred 20 rokmi, si vymyslím, sme mali 100 kamarátov a dneska iba minus 40 zopár. <laughs> Hej, zopár. A že deti sú na tam dneska zlé, lebo nemajú ani súrodencov, nemajú kamarátov na ulici, nestíhajú sa kamaráti v škole, lebo tam je nabitý program a cez prestávky pozerajú mobily. Že v tomto tá doba je veľmi ťažká, lebo ten sociálny život, na, na jednej strane sme totálne presítení nekonečným množstvom kontaktov, ale tie kontakty sú krátkodobé a väčšina z nich je online. A, a strácame tých ozajstných kamarátov, partnerov, vzťahy s rodičmi, s deťmi, čo zásadne ovplyvňuje mieru prežívaného šťastia, spokojnosti a pocitu zmysluplnosti. A ja poviem poslednú vetu. Že máme na to dôkazy, lebo je... Asi 90 rokov dlhý výskum, ktorý sa začal v USA najprv ako medicínsky výskum a postupne prešiel cez... Psychi pridal psychiatrické a psychologické keby, časti, ktoré sa tam skúmajú. Mm -hmm. A z neho vyplynulo za tých 90 rokov na stovkách a stovkách ľudí, troch generácií ľudí, že... Môžeš byť zdravá alebo chorá, môžeš byť bohatá alebo chudobná, vzdelaná alebo nevzdelaná, s prácou alebo bez práce, s prácou, čo ťa baví, alebo v práci, ktorá ťa nebaví, a množstvo ďalších iných takýchto črt. A môžeš mať všetky tie zlé, ako horšie veci, že si chorá, nízky príjem, prácu, čo ťa nebaví, alebo ťa dokonca vyhodili. Ale keď máš dobré vzťahy v rodine, s kolegami, na ulici, so susedmi. S kamarátmi, tak stále máš vysokú šancu, že budeš hovoriť, že mám sa dobre, mám dobrý život. A naopak, môžeš byť zdravá, bohatá, mať super robotu, ale keď nemáš sociálne vzťahy, že sa rozvádzaš, e, e, rodičia ťa nechcú ani vidieť, deti sa s tebou nebavia, mm -hmm. kolegovia ťa opovrhu, všetky tieto veci, tak budeš nešťastná. Mm -hmm. No, hovoríš o tých vzťahoch, ale sú napríklad ľudia, ktorí nedokážu byť ani sami so sebou, že už môže tam vzniknúť reálne aj nejaká závislosť na tom, že viem sa cítiť dobre, len keď idem s niekým do kina, keď idem s niekým na kávu, neviem ísť ani sám do reštaurácie napríklad sa najesť, že tam už môže to byť aj tá opačná vec možno. Hej, veľmi záleží na tom, to si pekne povedala, že, že žiť sám so sebou, že veľmi záleží na tom, naučiť sa a to je súčasť toho epitariánskeho a ukazuje sa to aj v tých výskumoch, že človek, ktorý vie príjmať sám seba, vie narábať so svojimi myšlienkami, ktoré sa vynárajú rôzneho typu a mnohé tie myšlienky máme zdedené od rodičov typu, že nikdy, pokiaľ nebudeš doktor, tak nikdy nebudeš dobrý, mm -hmm. ne? alebo pokiaľ nebudeš slávny, tak nikdy nebudeš dobrý. No, tak to nám zostane v hlave, to nie sú naše myšlienky, ale sme to prevzali. Ale pokiaľ sa nenaučíme s tými myšlienkami, s tými emóciami, s tými pocitmi telesnými, ktoré sa v nás objavujú, vlastne fungovať a mať ich radi a prijímať ich, že, že toto som ja a vedieť konštruktívne s nimi narábať tak, aby môj vnútorný Aleš bol vlastne ten, s ktorým som rád. Uh -huh. Tak potom sa môžu vzťahy stať závislosťou, keď, sa so sebou neviem žiť, a pretože zase mi môžu vzťahy potom prehlušovať dobré vzťahy, alebo ten pocit, že som aspoň s niekým, tak som hodnotný, lebo niekto sa chce so mnou stretávať, tak môže prehlušovať tie problémy, ktoré nemám vyriešené. Tu najlepšie hľadať odbornú pomoc, alebo čítať a snažiť sa rozumieť tomu, že čo so mnou je, čo sa so mnou deje, lebo naozaj, že, naozaj, že Nemáte rád sám seba a to, čo sa vo mne deje, to musí byť veľké utrpenie. Uh -huh. a viem, že príjemný stav, alebo možno aj pocit šťastia, eufórie dokáže navodiť aj hudba. Prípadne pozrieme si nejaký romantický film, nejako sa do toho vcítime, alebo komédiu, že je toto napríklad aj liek. Častejšie možno počúvať hudbu, častejšie pozerať filmy, ktoré mi vyhovujú, alebo už zasa je to nejaký únik? Záleží. Záleží, že to sú v princípe také drobné veci, mm -hmm. že jasné, že pekný film poteší. Uh, dobrá hudba poteší. Ale môže byť dobrá hudba, ktorá ťa rozosmutní, môže byť dobrý film, ktorý ti priniesie strach, keď pozeráš horor, ale je to taký ten strach e, masochistický, alebo pozeráš dokument, kde si uvedomíš hrozné veci, ak je to o prírode a jak je to tu zlé, alebo nejaký politický dokument. Takže môže nám priniesť to veľa rôznych emócií. Podstatné je, s akým motívom pozeráš alebo počúvaš. Že ak ten motív je oddychnúť si, OK. Ak ten motív je prehlušiť to, v sebe alebo ten svoj život. Tak to není dobrý motív. Ak ten motív je naučiť sa niečo nové, rozvíjať sa, potešiť sa, ale neprehlušite problémy, mm -hmm. tak je to, tak je to OK. A ešte existuje upgrade, ešte môže byť ešte lepšia verzia s hudbou a s filmom. Môžeš robiť filmy, môžeš písať scenáre, môžeš hrať vo filmoch. Uh, môžeš robiť hudbu, môžeš skladať hudbu, môžeš hrať na hudobný nástroj. A aby som to zjednodušil, že keď aktívne niečo tvoríme, tak to je výrazne ešte vyššia kvalita, ktorá prináša mieru seba uspokojenia, pocitu zmyslu, plnosti a šťastia v živote, ako keď sme len konzumenti. Uh -huh. A môže súvisieť teda so šťastím aj to, že naučíme sa veci napríklad prijať také, aké sú, že prichádzajú nám do života však aj dobré, aj zlé a nejako to prijať a nebojovať s tým a snažiť sa to nejako zmanipulovať. Zmanipulovať, asi nie slovo, konštruktívne, spracovať. Hej? ale že áno, že ten, ten základný rozdielovník, pre tak, keby som zjednodušiť, že preto ako byť šťastný, je vedieť rozlíšiť, v čom môžem aktívne niečo robiť a ovplyvňovať to. A čo sú tie veci, ktoré neviem ovplyvniť, ale mal by som vedieť aktívne, konštruktívne, vedieť to prijímať. A tí ľudia, ktorí vlastne toto nevedia rozlišovať, tak potom bojujú proti veciam, s ktorými sa nedá pohnúť, alebo mm -hmm. sú nahnevaní na veci, miesto toho, aby sa naučili ich prijímať. A v tých veciach, ktorí by mohli niečo aktívne robiť, využiť svoje znalosti svoj hnev, svoju lásku, svoje emócie, svoje silné stránky, tak tam, kde to môžeme aktívne použiť, by sme to mali aktívne použiť. A naozaj sa ukazuje, že ľudia, ktorí, že tí šťastnejší ľudia, alebo tí spokojnejší ľudia, alebo tí ľudia, ktorí si hovoria, že mám dobrý život, tak naozaj, keď sledujeme ich rozhodnutia v minulosti alebo v priamom prenose, tak vidíme, že oni vedia rozlíšiť, že hm, ale tu na viem niečo urobiť a povie niečo, alebo uh -huh. spraví niečo, alebo ide hlasovať e, vo voľbách, alebo napí, urobi petíciu, alebo na ulici susedovi, ktorý robí niečo nevhodného so strachom a s obavami, ale s odvahou ide a niečo mu povie a niečo ovplyvní a v tých veciach, ktorých nevie urobiť nič, ja neviem, že zemetrasenie v Turecku. No, tam sa dá niečo urobiť, napríklad, že poslať peniaze organizácii, ktorá tam posiela pomoc, ale keby si myslí, že nevie urobiť nič, tak, tak to empaticky prežíva, vníma tú situáciu. A príjme ju ako jednu z tých vecí, ktoré sa v, živ v živote dejú. Mm -hmm. Spomenul... To sa ľahšie hovorí, ako robí. Jasné. Spomenul si e, strach a obavy. Mnohí ľudia, ktorí nás aj teraz sledujú, tak určite možno aj kvôli nedostatku peňazí na Slovensku, žijú v nejakom permanentnom strachu, strese, či vôbec uživia svoje deti, či budú vedieť výjsť v ten mesiac. Že ako napríklad až v takej možno krajnej situácii pracovať s tým, aby som aspoň trochu dosiahol pocit spokojnosti a šťastia, lebo ako viem, že to nie je o peniazoch len, ale keď im chýbajú tie finančné prostriedky, tak dostať sa do takého stavu asi je o čosi ťažšie. Je, sú výskumy okolo toho, že ako peniaze ovplyvňujú mieru našej spokojnosti v živote a ukazuje sa, že, že platia dve základné veci. Že peniaze do istej úrovne naozaj ovplyvňujú mieru našej spokojnosti. A tá úroveň je, keď máme toľko peňazí, že sa nemusíme bať, čo budeme zajtra jesť. Že sa nemusíme bať, čo budeme o mesiac jesť. Že sa nemusíme bať, bať že keď dieťa ochorie, nebude mať na lieky. Mm -hmm. hej, to znamená, že a, a na Slovensku by takých ešte 30% vyšší príjem mohol byť, aby ľudia tento pocit nemali. Ale pýtala si sa na chudobných ľudí. Hej. No a ešte tú druhú vetu. A druhá veta je, že od istej úrovne peniaze nejako neovplyvňujú mieru našej spokojnosti a šťastia. Uh -huh. Hej, že Bill Gates sa rozvádzal, uh, Steve Jobs umrel na rakovinu a množstvo iných bohatých ľudí, a tu sú aj štúdie, že sú približne rovnako šťastní ako stredná vrstva. Hej, že tam není ten, ten, tá, tá zmena. No a keď sa vrátim k tomu, že naozaj ľudia, ktorí bojujú existenčné prežitie, že či splatia pôžičku, či ich nevyhodia e, z, z bytu e, a tak ďalej, tak títo aj naozaj ťa ťažké. Nie, že tá, tá chudoba zásadne znižuje mieru prežívaného šťastia a pýtala si sa, že čo s tým? Čo s tým? No, jedna z tých možností je, že naozaj aj človek, ktorý sa prav, je práve v existenčnom ohrození, stále sa môže zastaviť, a stále si môže uvedomiť v danej konkrétnej chvíli, hej, že aj chudobná matka s dieťaťom je, môže ísť tým dieťaťom na pieskovisko a sledovať ho, že jak sa má a jak žije a, a byť hrdá na to, že čo všetko dokázala napriek nepriazní života. Že to dieťa je zdravé, že sa hrá na pieskovisku, že si vie nájsť kamarátov, alebo môže sedieť na balkóne... A hovorí si, OK, ale túto chvíľu si môžem predsa len užiť. A má na kávu, alebo má na čaj. A sedieť tam a piť ten teplý nápoj, napríklad sa ukazuje, že piť teplý nápoj zvyšuje pôžitok mm -hmm. telesný a, a pomáha relaxovať. A keď je ešte aj slnečko a teraz už je raj, raj jar. A, to <laughs> dobrý, raj? dobrý preklep. A, tak si, že tam, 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 tá zručnosť je, ale tá zručnosť je univerzálna pre všetkých, že schopnosť zastaviť sa, uvoľniť sa, zrelaxovať, vnímať prítomnú chvíľu, ukazuje sa, že pomáha lepšie prijímať tú prítomnosť a užiť si to, že sme nažive. A dokonca sa ukazuje, že aj v takýchto chvíľach prichádzajú skôr myšlienky, ktoré nám hovoria, OK, a čo môžem robiť s tým, Uh, ako žiť lepšie. Uh -huh. ne, že keď som stále v tom strese, tak to je naozaj zúskosňujúce a depresívne a naozaj tie štúdie ukazujú, že hlavne chudobné jedno, jednorodičia, čiže matky od tých je 95%, ktoré majú ktoré sú sami a majú dieťa tak tie naozaj chodia domov unavené vyčerpané a nemajú a ma, majú druhú šichtu doma že postarať sa o dieťa. To je veľmi ťažké. Ale a vrátim sa k vzťahom že to odporúčanie moje by bolo, že naozaj pestovať si dobré vzťahy aj v takejto situácii, tí ľudia, ktorí žijú síce v chudobe, ale pestujú dobré susedské vzťahy, priateľské vzťahy, kolegiálne vzťahy, môžu zažívať veľa dobrých chvíľ, keď im niekto pomôže, vypočuje ich, povie dobré slovo. Že to, že to není iba jednolia tá existenčná úzkosť. Mm -hmm. Že aj tam môže byť veľa chvíľ za deň, ktoré si môžeme povedať, že, ale že toto bolo dobré. Tento rozhovor bol fajn. Táto kávička mi chutí. Slniečko má, mám rada. Táto práca, na nej toto ma baví. Hej, že, že tu na je to o tej tzv. všímavosti. Že vnímam, čo sa deje. A to, čo sa deje, prijímam so zvedavosťou a láskavým prístupom a dokonca to pomáha aj pri prijímaní negatívnych vecí. Mm -hmm. Čiže je to spojené v podstate aj s vďačnosťou, že sme vďační za to, čo máme, aj za to málo možno. Hey, vďačnosť je nádherná emocia, lebo prepája emocionalitu a rozumové analytické schopnosti. Hey, že, poviem príklad, že, že vďačnosť, vďačnosť môžeme zapnúť hocikedy. A vedia to aj netopiere. Ja, to je iná veľká téma. Hej, že aj v tejto chvíli, vieš, môžem povedať, že ďakujem, že si ma pozvala rozprávať o veciach, ktoré ma bavia. Ďakujem chalanom v réžii, že sa postarali o techniku a dávajú pozor na to, aby to bolo dobre náhraté. Som vďačný elektrik, elektrikárom, alebo tým ľuďom, čo pracujú v elektrárniach, že máme prúd. Mm -hmm. Môžem byť vďačný niekomu, kto vyrába takéto veci. Môžem byť vďačný mojim rodičom, že ma vychovávali tak, že ma naučili čítať a to čítanie ma priviedlo k tomu, že sa venujem tejto téme a strašne veľa o tom čítam a rád o tom rozprávam. Že, že to môžeme, tú vďačnosť môžeme zapínať nonstop a ukazuje sa, že keď viem analýzovať, čoho všetkého dobrého som príjemca, keď viem prežiť vlastne to vnútorne, že že to sú hodnoty, ktoré dostávam zadarmo od iných ľudí alebo aj za peniaze, ale aj za tými peniazmi, keď platím čašníkovi, je, že ten čašník sa snaží, myslí na mňa a není to len, že robí to len pre peniaze. Ne? Aj keby to robili iba pre peniaze. Mm -hmm. Musí tomu venovať energiu a čas. Takže ja keď zaplatím čašníkovi a dám mu tringelt, môžem mu naozaj srdečne povedať, ďakujem vám, že ste za mnou chodil a pýtal sa, či niečo potrebuje, že ste si zapamätal, čo som vám povedal a že ste mi priniesol to, čo som chcel. Hej, že, že my keď odpílime to, tú veľkú časť toho, že tí druhí sú to platení a nemám im za čo byť vďačný, tak seba oberáme o obrovské množstvo pozitívnych emócií, ale nelen to, my sa odpilujeme od toho sveta ľudí, s ktorými sme prepojení. Ja sa pozerám do režie, hej, že my sme totálne prepojení s inými ľuďmi a keď myslíme na to, že vďaka tomu, že tí iní ľudia robia svoju prácu alebo aj dobrovoľne robia kopec vecí, tak ja som prijímateľom neuveriteľného množstva dobrých vecí v živote. A toto keď viem prežiť a prípadne to povedať aj nahlas tak sa ukazuje, že to ovplyvňuje dokonca aj na niekoľko hodín. To ovplyvňuje imunitný systém, že ľudia, ktorí sú vďační, tak si posilňujú v nejakej miere imunitný systém. Ľudia, ktorí prejavia vďaku, zlepšujú svoje vzťahy. Ľudia, ktorí prejavia alebo prežívajú vďaku, prežívajú pozitívne emócie a to spúšťa hormonálne pozitívne zmeny. Takže vďaky na ne nikdy dosť. Mm -hmm. Tak ja ti ďakujem, že si prišiel do témy s Martinou Komiso a že aj táto vďačnosť mi možno pomôže, aby som sa dnes cítila lepšie, spokojnejšie, šťastnejšie a že všetko, čo si povedal, pomôže aj ostatným, aby mali taký plnohodnotnejší a naplnený život. Ďakujem za pozvanie, veľa šťastia všetkým. Ďakujem a my sa vidíme opäť na budúce v téme s Martinou Komiso. Želám vám ešte pekný večer.